keď máte najmenšie autá. Ja som myslel, že dozadu má napísané Porsche a to je projekt. Takže je to zo 656 Poliak z Krakova Darek Bednarovský, ktorý je po oboch tréningoch momentálne prvý. Takže uvidíme, ako si títo Murat Tadla z polského Přemyšlu 662. Polská republika. Tri polské maluchy k jednému slovackému.